Všetkých vítam na Boza Beach. Už sme v podstate vo finálnej fáze príprav a je to pre vás všetkých, ktorí hľadáte únik z našeho hektického života, ktorý si chcete oddychnúť, kde môžete prijať rodinu, kde môžete prísť s deťmi, kde môžete prísť s vnúčatami, môžete tu pracovať a naozaj, ak sa hovorí, za babku si užívať Afriku. No a samozrejme, že ten projekt je orientovaný veľmi ekologicky, s technológiami, so všetkým tak, aby sme proste nebránili životnému prostrediu, ale aby sme vlastne priniesli aj tú modernú, pretože my potrebujeme ten nadštandard, to znamená, aby sme mali klimatizované priestory, suché priestory s kvalitným životným štýlom, aby sme si to mohli užívať, ale po európsky. Takže naozaj Boza Beach je to správne miesto a ten, kto má trošku cit pre vlastne miesta, ktoré nie sú ešte dotknuté tým nazvem to, rozvojovým cestovným ruchom a chcú si to užiť, tú 11-kilometrovú pláž, to úžasné more, úžasný priestor, kde dneska ráno sme napríklad cvičili, pobehali sme si, že naozaj relax, vynikajúci. To je to pravé miesto a už je to len na vás, aby ste boli z toho súčasťou.